Ahojte, som Ivet a nemusím byť ani generálny riaditeľ najlepšieho internetového knihkupectva Martinus.sk, ale som lepšia ako moja sestra. Ja som Lidka a nemusím byť ani konkurencia Santa Clausa, aj tak som lepšia ako ona. Haha, si robíš randu? Nie, prečo? No lebo ani nevieš. Troch výhercov našej marcovej súťaže o darčekové poukážky. Viem. Nevieš? Viem. Tak daj. No daj ty. Tak prvá je Andrea Malovcová, druhá je Karin Hrúzová a tretí... Juraj Keracon. Gratulujeme.